Poď si so mnou aplikovať Matching Press-on nechty na ruky a na nohy. Tieto nechty som si aplikovala ešte počas leta a urobila som s nimi taký menší wear test, kedy som testovala, ako dlho vydržia také bežné letné aktivity, ako napríklad kúpanie v bazéne a podobne. No a úspešne hlásim, že mi vydržali 2 týždne, potom som sa rozhodla ich sama dať dolu a vymeniť ich za niečo, čo sa bude viac hodiť na jeseň. Tu môžete aj vidieť, ako to funguje, že vlastne ten malý držiačik, čo je na konci toho typu, slúži na to, aby ste lepšie prichytili ten nechet, potom ho iba otrhnete a zapilujete. Nechty na ruky som si aplikovala pomocou lepiacich pásikov, v poslednej dobe to preferujem na ruky o čosi viac, no a klasicky som si ich odmastila, opilovala a takto krásne aplikovala. Nechtami som naozaj robila úplne všetko, proste bežné leto, klasika, to všetci poznáme a vydržali mi takto krásne 2 týždne, no a tu už môžete vidieť, ako vlastne vyzerali po celom tom nosení. No a keď si chceš aj ty zladiť svoje nechty na rukách s nohami, tak môžeš využiť náš skvelý bundle, ktorému sme predĺžili platnosť ešte počas celého septembra.